dneska vás vítam u nového videa z Brawl Stars. A dneska si dáme taký špeciálik, že opening Brawl Passu. Tak jak vidíte, tak som akože dozhral. Takže trošku som hral za Jessie, veď z minulého videa ste videli, že mi padla táto Jessie. Som boxol, akože vidíte, mám blingov. A tuto som pár popúšoval, pár prohral, dneska ešte ideme pošovať, ale dáme si opening. Húha, tak aspoň jednu legendáru by som chcel. Tak poďme, prvá start dropa. Rare. Výborný začiatok. 10 gemov, start dropa, zdá sa rare, nevadí. 1000 powerpointov, ďalšia start dropa. Legendári chlapci, je to tam. Čo som ešte, že tam bude? 3, 2, 1. Čo robíte kozy? 1000 coinov? Tak aj hodí sa, no pre istotu hodí sa. Aspoň sme mali jednu legendári stardropy na Jackie, dobre. 1000 coinov znova. Stardropa? A rare. Fakt sme mali legendári a padlo nám 1000 coinov. Takže stardropa? Rare, nevadí. 10 gemov zasa, výborne. Stardropa, nebude legendárny, nevadí. Ďalších 1000 coinov. Rare, zasa stardropička. Zbierame na MZčku. Dobre. Tu máme ešte nejaké 2-3 stardropy možno. A zasa rare. Dobre, ďalšie. Lepík. A poďme, nevadí, aspoň mi tým. Roza! Nový brawler! Výborný Roza! A 10 gemov, no. Tak, ukáž, koľko stojí? No, tak padlo nám. Toto máme presne 3000 coinov. Rozmýšľal som, že vylepšíme Jessie a že pušneme ju na nejaký taký pekný rank. Že ho vylepšíme teraz, počkaj, pekne ho vylepšíme, neviem na koľkátku tak vyjde. Tu je gíry sa nám odomkyňajú. Koľko mám? 1000 čosi. Mám kúpiť toto, alebo mám vylepšiť? No, tak to mi môžete povedať, lebo sám neviem. Tuto jaký gír si dáme, tento Zafrit, to vylepšovacie. Výborne, a tuto si dáme asi slow, to bude najlepšie na tom. Tak k dnešnému videu asi všetko, ale není to ešte všetko. Zahráme si ešte za tú Jessie jednu hru. Tak ideme na to. Tak. Máme proti sebe ešte botov, lebo neviem. Tak ideme, máme Jessie na 8, nejaké frigíry. Trošku mi to buguje. Výborne, môj stroj zabil. Neviem, kto to bol Jessie alebo kto si. Dobre, vyjezd 1-0, výborne. Ideme zase tu nafarmíme. A ešte ukáž, dáme toto. A bum! Slovno a tak to, že nám to nepodarilo. Ale to sú botovia a proti botom to nejde. Potrebujeme hráčov. Výborne, vyhrali sme. Ešte jednu hru by sme mohli dať, že? Ako poviete. Tak ešte jednu hru. Ešte aj toto splníme a budeme mať EMS. Jak všetci viete, no to EMS je to. Taká, ona má rada Spajka. Ona nemá rada, má rada Spajka. To je jedno. Máme proti Naviho. To bude nejaký profesionálny, strašný hráč. Wow, aj to bot. No nie je to úplne bot, nemá moving ako bot. Nie je to bot ako. Do ríti, ak prehráme, je to deby. My sme prehrali, chlapi, do predelky. Tak musíme sa viac snažiť, chlapci. No. Vandal El Primo Gold. Čo sa jak? Asi sa niečo posralo. Tu sa volá Olivia Pro a divaj, čo robí. Mňa.
Mňa by piclo. Ona si myslí, že takto prejde. Ale v skutočnosti to tak nie, len neprejde. Kebyže ona tam rovno vystrelí, dáme si na pomoc toho môjho draka, aby to poriadne toho nezabilo, to poriadne tam vystrieľa. Môj stor, ale pozor na šelínu, one hit, výborne. A potom, jak budeme mať Mortisa, tak si dáme challenge, že no mowing challenge. Akože nemôžeme sa hýbať, ale to keď bude proti naozajským hráčom, lebo toto proti tomu sa nedá hrať. My ešte prehrávame. Že by? Výborne, 1-1. It Bravo Stars. To je môj YouTube kanál. Koľko ešte 6 minúčiek? No dosť dlho. A zase ten opening to stalo ešte aj za hry, no si zahráme. Ale toto nevyzerá dobre. No, tak nevadí. Ale že by? Môj stroj to zachránil všetko. On je hviezda. Ty vole. To je hviezda, on zabil všetkých vlastne, ak sa dá povedať. Ja mám toto je akože môj druhý mobil a na tomto natáčam a na druhom mám svoj vlastný kanál, takže tento, tuto akože mám vlastný všetko, akože tu mám aj, na druhom mám akože viac pohárikov, mám tam presne 23 000 alebo 22 000, tak nejako, kebyže mi nedá stan, vyhrali sme. Ten báz má 5 IQ, na čo tam dáva stan? Mohli sme vyhrať a mohla byť garantovaná EMS. A mám znova ultinu a moja ultina je najlepšia. Mohli by sme vyhrať? Nepodarilo sa, Pauto! Nepodarilo sa, Pauto! Tak určite Frank je, viete čo? A jak kvôli tomuto prehráme, tak ja už odpadnem. Nie, my sme prehrali. Nie! Ty voj! A dostali sme Underguard. A počkaj, ešte jeden opening tu bude divný nakoniec. Restart drop. Tak, to je k dnešnému videu.